Pred 2 rokmi sa našim mestom prehnala veterná smršť. Poškodila aj dreviny v areáli Zemplínskeho múzea. Tie už jeho zamestnanci dali vyrúbať. Popri tom však boli odstránené aj stromy napadnuté rôznymi chorobami. Múzeum zároveň zabezpečuje výsadbu nových drevín. Po vyčíňaní prírodného živlu stav drevín posúdili odborníci. Boli z Krajského pamiatkového úradu v Košiciach a Michalovského mestského úradu. Na základe toho v zimných mesiacoch súkromná firma odstránila 5 stromov. Zamestnanci múzea však vysadili nové porasty. V ich výsadbe budú pokračovať aj na jeseň. Podľa predpísaného by sme mali dosadiť 8 kusov stromov. Budú to lipy, duby. Vysadený však bude aj platan. Ten bude náhradou za veľmi vzácny platan. Celé 10 ročia rástol v tesnej blízkosti múzea. Pre silné poškodenie bol ale vyrúbaný. O tom, kde budú mladé porasty rozmiestnené, rozhodnú odborníci. Ide totiž o to, aby mali plynulý rast. V súčasnosti je v areáli múzea zhruba 40 stromov. Na jeseň ich stav opäť posúdia odborníci, ktorí nám vedia zhodnotiť stav, či tam je nejaká choroba alebo nie je. My iba vizuálne posudzujeme a v podstate máme podozrenie na to, že tento strom by mohol niekedy byť v budúcnosti, čiže v podstate tieto vytipované stromy, ktoré majú suché konáre a ktoré sa nám nepozdávajú, tak my označíme a vtedy privolávame odborníkov a necháme si vlastne poradiť, či stačí orez, či to je napadnutý strom. Múzeum venuje starostlivosti o dreviny veľkú pozornosť. V areáli, keď robíme aj podujatie, kde sa vyskytuje pomerne veľa detí naraz a behajú popod stromy, tak je našou prioritou mať ten park a záhradu v takom stave, aby nikomu nehrozilo nejaké nebezpečenstvo.